Regionál Express 1912 smer Prekov, Strážske, Michalovce, Bánovce nad Ondavou, Trebišov, Čeľovce, Košice predmestie a Košice pravidelný odchod 9 hodín 31 minút stojí pri nástupišti 2 koľaj 1 vpravo. Osobný vlak smer Prekov, Strážske, Nižný Hrabovec, Hencovce, Vranovské Dlhé, Vranov nad Topľou, Komárany, Soľ, Hlinné, Čierne nad Topľou, Bystré, Hanušovce nad Topľou, Hanušovce nad Topľou, Mesto, Pavlovce, Lipníky, Lada, Kapušany pri Prešove, Šarišské Lúky a Prešov pravidelný odchod 9 hodín 39 minút stojí pri nástupišti 1 koľaj 8. Osobný vlak zo smeru Stakčín, Snina, Dlhé nad Cirochou a Kamenica nad Cirochou pravidelný príchod 9 hodín 24 minút príde k nástupišťu 2 koľaj 2. Osobný vlak zo smeru Medzilaborce mesto, Medzilaborce, Krásny Brod, Monastýr, Sukov, Vyšné Čabiny, Nižné Čabiny, Volica, Radvaň nad Laborcom, Hrabovec nad Laborcom, Zbudské Dlhé, Koškovce, Hankovce, Ľubiša, Udavské, Kochanovce a Humenné Mesto pravidelný príchod 9 hodín 24 minút príde k nástupišťu 1 koľaj 4. Osobný vlak zo smeru Medzilaborce mesto, Medzilaborce, Krásny Brod, Monastýr, Sukov, Vyšné Čabiny, Nižné Čabiny, Volica, Radvaň nad Laborcom, Hrabovec nad Laborcom, Zbudské Dlhé, Koškovce, Hankovce, Ľubiša, Udavské, Kochanovce a Humenné Mesto pravidelný príchod 9 hodín 24 minút prichádza k nástupišťu 1 koľaj 4. Osobný vlak zo smeru Stakčín, Snina, Dlhé nad Cirochou a Kamenica nad Cirochou pravidelný príchod 9 hodín 24 minút prichádza k nástupišťu 2 koľaj 2. Osobný vlak zo smeru Stakčín, Snina, Dlhé nad Cirochou a Kamenica nad Cirochou pravidelný príchod 9 hodín 24 minút prišiel k nástupišťu 2 koľaj 2. Vlak tu jazdu končí, prosíme vystúpte. Stanica Humenné, osobný vlak zo smeru Medzilaborce mesto, Medzilaborce, Krásny Brod, Monastýr, Sukov, Vyšné Čabiny, Nižné Čabiny, Volica, Radvaň nad Laborcom, Hrabovec nad Laborcom, Zbudské Dlhé, Koškovce, Hankovce, Ľubiša, Udavské, Kochanovce a Humenné Mesto pravidelný príchod 9 hodín 24 minút prišiel k nástupišťu 1 koľaj 4. Vlak tu jazdu končí, prosíme vystúpte. Regionál Express 1912 smer Prekov, Strážske, Michalovce, Bánovce nad Ondavou, Trebišov, Čeľovce, Košice predmestie a Košice pravidelný odchod 9 hodín 31 minút stojí pri nástupišti 2 koľaj 1 vpravo pripravený na odchod. Osobný vlak zo smeru Prešov, pravidelný príchod 18 hodín 19 minút príde k nástupišťu 2 koľaj 2 vpravo. Osobný vlak zo smeru Prešov, pravidelný príchod 18 hodín 19 minút prichádza k nástupišťu 2 koľaj 2 vpravo.
Stanica Humenné, osobný vlak zo smeru Prešov. Pravidelný príchod 18 hodín, 19 minút, prišiel k nástupišťu 2, koľaj 2 vpravo. Vlak tu jazdu končí, prosíme vystúpte. Osobný vlak smer Koškovce, Radvaň nad Laborcom a Medzilaborce mesto, pravidelný odchod 18 hodín 36 minút, stojí pri nástupišti 2, koľaj 2 vľavo. Osobný vlak smer Humenné mesto, Kamenica nad Cirochou, Dlhé nad Cirochou, Snina a Stakčín, pravidelný odchod 18 hodín 37 minút, bude pristavený k nástupišťu 2, koľaj 1 vľavo. Upozorňujeme cestujúcich, že v tomto vlaku je zavedený samoobslužný výpravný systém. Osobný vlak smer Humenné mesto, Kamenica nad Cirochou, Dlhé nad Cirochou, Snina a Stakčín, pravidelný odchod 18 hodín 37 minút, bude pristavený k nástupišťu 2, koľaj 1 vpravo. Upozorňujeme cestujúcich, že v tomto vlaku je zavedený samoobslužný výpravný systém. Upozornenie na meškanie vlaku. Vlak Regionál Express 1927 zo smeru Košice. Pravidelný príchod 18 hodín 28 minút, bude meškať asi 10 minút. Ohlásená doba meškania sa môže zmeniť. Za vzniknuté meškanie sa ospravedlňujeme. Osobný vlak zo smeru Stakčín. Pravidelný príchod 18 hodín 24 minút, príde k nástupišťu 2, koľaj 1 vľavo. Osobný vlak zo smeru Stakčín. Pravidelný príchod 18 hodín 24 minút, prichádza k nástupišťu 2, koľaj 1 vľavo. Stanica Humenné, osobný vlak zo smeru Stakčín. Pravidelný príchod 18 hodín 24 minút, prišiel k nástupišťu 2, koľaj 1 vľavo. Vlak tu jazdu končí, prosíme vystúpte. Osobný vlak smer Humenné mesto, Kamenica nad Cirochou, Dlhé nad Cirochou, Snina a Stakčín, pravidelný odchod 18 hodín 37 minút, stojí pri nástupišti 2, koľaj 1 vpravo. Upozorňujeme cestujúcich, že v tomto vlaku je zavedený samoobslužný výpravný systém. Upozornenie na meškanie vlaku. Osobný vlak smer Koškovce, Radvaň nad Laborcom a Medzilaborce mesto, pravidelný odchod 18 hodín 36 minút, bude z dôvodu čakania na prípoj meškať asi 5 minút. Ohlásená doba meškania sa môže zmeniť. Za vzniknuté meškanie sa ospravedlňujeme. Upozornenie na meškanie vlaku. Osobný vlak smer Humenné mesto, Kamenica nad Cirochou, Dlhé nad Cirochou, Snina a Stakčín, pravidelný odchod 18 hodín 37 minút, bude z dôvodu čakania na prípoj meškať asi 5 minút. Ohlásená doba meškania sa môže zmeniť. Za vzniknuté meškanie sa ospravedlňujeme. Upozornenie na meškanie vlaku. Vlak Regionál Express 1927 zo smeru Košice. Pravidelný príchod 18 hodín 28 minút, bude meškať asi 10 minút. Ohlásená doba meškania sa môže zmeniť. Za vzniknuté meškanie sa ospravedlňujeme. Osobný vlak smer Koškovce,
Radvaň nad Laborcom a Medzilaborce mesto, pravidelný odchod 18 hodín 36 minút, stojí pri nástupišti 2, koľaj 2 vľavo. Osobný vlak, smer Humenné mesto, Kamenica nad Cirochou, Dlhé nad Cirochou, Snina a Stakčín, pravidelný odchod 18 hodín 37 minút, stojí pri nástupišti 2, koľaj 1 vpravo. Upozorňujeme cestujúcich, že v tomto vlaku je zavedený samoobslužný výpravný systém. Vlak Regional Express 1927 zo smeru Košice. Pravidelný príchod 18 hodín 28 minút, prichádza k nástupišťu 2, koľaj 2 vpravo. Stanica Humenné. Vlak Regional Express 1927 zo smeru Košice. Pravidelný príchod 18 hodín 28 minút, prišiel k nástupišťu 2, koľaj 2 vpravo. Vlak tu jazdu končí. Prosíme, vystúpte. Žiadame cestujúcich, aby urýchlene prestupovali do osobného vlaku smer Koškovce, Radvaň nad Laborcom a Medzilaborce mesto na nástupište 2, koľaj 2 vľavo. Vlak hneď odíde. Žiadame cestujúcich, aby urýchlene prestupovali do osobného vlaku smer Humenné mesto, Kamenica nad Cirochou, Dlhé nad Cirochou, Snina a Stakčín na nástupište 2, koľaj 1 vpravo. Vlak hneď odíde. Žiadame cestujúcich, aby urýchlene prestupovali do osobného vlaku smer Koškovce, Radvaň nad Laborcom a Medzilaborce mesto na nástupište 2, koľaj 2 vľavo. Vlak hneď odíde. Žiadame cestujúcich, aby urýchlene prestupovali do osobného vlaku smer Humenné mesto, Kamenica nad Cirochou, Dlhé nad Cirochou, Snina a Stakčín na nástupište 2, koľaj 1 vpravo. Vlak hneď odíde. Osobný vlak smer Koškovce, Radvaň nad Laborcom a Medzilaborce mesto, pravidelný odchod 18 hodín 36 minút, stojí pri nástupišti 2, koľaj 2 vľavo, pripravený na odchod. Osobný vlak smer Humenné mesto, Kamenica nad Cirochou, Dlhé nad Cirochou, Snina a Stakčín, pravidelný odchod 18 hodín 37 minút, stojí pri nástupišti 2, koľaj 1 vpravo, pripravený na odchod. Upozorňujeme cestujúcich, že v tomto vlaku je zavedený samoobslužný výpravný systém. Medzištátny vlak Euronight 442 Slovakia, smer Košice, Poprad Tatry, Žilina, Praha hlavní nádraží a Praha-Michle autoblak. Pravidelný odchod 19 hodín 31 minút, stojí pri nástupišti 2, koľaj 1 vpravo. Osobný vlak zo smeru Stakčín. Pravidelný príchod 19 hodín 24 minút, príde k nástupišťu 2, koľaj 1 vľavo. Osobný vlak zo smeru Stakčín. Pravidelný príchod 19 hodín 24 minút, prichádza k nástupišťu 2, koľaj 1 vľavo. Stanica Humenné. Osobný vlak zo smeru Stakčín. Pravidelný príchod 19 hodín 24 minút, prišiel k nástupišťu 2, koľaj 1 vľavo. Vlak tu jazdu končí. Prosíme, vystúpte. Osobný vlak zo smeru Medzilaborce mesto, Radvaň nad Laborcom a Koškovce, pravidelný príchod 19 hodín 24 minút, prichádza k nástupišťu 2. Medzištátny vlak Euronight 442 Slovakia, smer Košice, Poprad Tatry, Žilina, Praha hlavní nádraží
a Praha-Michle autoblak. Pravidelný odchod 19 hodín 31 minút, stojí pri nástupišti 2, koľaj 1 vpravo. Stanica Humenné, osobný vlak zo smeru Medzilaborce mesto, Radvaň nad Laborcom a Koškovce, pravidelný príchod 19 hodín 24 minút, prišiel k nástupišťu 2, koľaj 2 vpravo. Vlak tu jazdu končí, prosíme vystúpte. Medzištátny vlak Euronight 442 Slovakia, smer Košice, Poprad Tatry, Žilina, Praha, hlavní nádraží a Praha-Michle autoblak. Pravidelný odchod 19 hodín 31 minút, stojí pri nástupišti 2, koľaj 1 vpravo. Osobný vlak smer Strážske, Branov nad Topľou, Hanušovce nad Topľou, Kapušany pri Prešove a Prešov, pravidelný odchod 19 hodín 39 minút, stojí pri nástupišti 1, koľaj 8. Medzištátny vlak Euronight 442 Slovakia, smer Strážske, Michalovce, Bánovce nad Pondavou, Trebišov, Košice, Kisak, Margecany, Spišská Nová Ves, Poprad Tatry, Liptovský Mikuláš, Ružomberok, Vrútky, Žilina, Čadca, Bohumín, Ostrava, hlavní nádraží, Olomouc, hlavní nádraží, Česká Třebová, Pardubice, hlavní nádraží, Praha, hlavní nádraží a Praha-Michle autoblak. Pravidelný odchod 19 hodín 31 minút, stojí pri nástupišti 2, koľaj 1 vpravo. Za Rušňom je radený vozeň druhej triedy so službou pojazdná úschodňa Batožín s povinnou rezerváciou miest pre bicykle číslo 370 do stanice Praha, hlavní nádraží, kde bude odpojený lôžkové vozne číslo 369 a 368 do stanice Praha, hlavní nádraží, kde budú odpojené ležadlový vozeň číslo 367 do stanice Praha, hlavní nádraží, kde bude odpojený a lôžkový vozeň číslo 366. Osobný vlak smer Prekov, Strážske, Nižný Hrabovec, Hencovce, Vranovské Dlhé, Vranov nad Topľou, Komárany, Soľ, Hlinné, Čierne nad Topľou, Bystré, Hanušovce nad Topľou, Hanušovce nad Topľou, mesto, Pavlovce, Lipníky, Lada, Kapušany pri Prešove, Šarišské Lúky a Prešov, pravidelný odchod 19 hodín 39 minút, stojí pri nástupišti 1, koľaj 8. Medzištátny vlak Euronight 442 Slovakia, smer Košice, Poprad Tatry, Žilina, Praha, hlavní nádraží a Praha-Michle autoblak. Pravidelný odchod 19 hodín 31 minút, stojí pri nástupišti 2, koľaj 1 vpravo, pripravený na odchod. Osobný vlak smer Prekov, Strážske, Nižný Hrabovec, Hencovce, Vranovské Dlhé, Vranov nad Topľou, Komárany, Soľ, Hlinné, Čierne nad Topľou, Bystré, Hanušovce nad Topľou, Hanušovce nad Topľou, mesto, Pavlovce, Lipníky, Lada, Kapušany pri Prešove, Šarišské Lúky a Prešov, pravidelný odchod 19 hodín 39 minút, stojí pri nástupišti 1, koľaj 8.